Retro Kinoklub uvádza film podľa románu Julesa Verna Maják na konci sveta. V slovenskom znení účinkujú Jozef Strišovský, magister Igor Macej, Eva Čobejová, Robert Pančura, Peter Pošívák. Preklad, úprava dialogu a výroba slovenského znenia magister Miroslav Kuľha. Na slovenskom znení spolupracoval magister Peter Červeniak. Dobrý deň, Filip. Dobrý deň, pán kapitán. Dobrý deň, Mario. V noci si mal nejakú prácu, čo? Kto zhasol lampáš, ty alebo Filip? Zdá sa, že ráno som videl jelenia, kapitán. Na tomto ostrove nežijú jelene. Niečo by tu mohlo prejsť. Som si istý, že som jedného videl. Kapitán, skontrolujeme to. V poriadku. Dúfam, že to nie je sen. Tu je kľúč od skrine so zbraňami. Ďakujem. Veľa šťastia. Dovoľte, aby som sa predstavil. Som Jonathan Kondra, lord a kapitán. Prečo boli zavraždení? Počul som americký prízvuk. Aké milé. Biznis zvyčajne robím s pánmi krajanmi za šťastných čias obchodu s otrokmi. Kto ste? Kto ste? Kto si ty? Som rád, že mám príležitosť vás poznať, slečna. Ste Angličanka. Predpokladám, že áno. Volám sa Arabella Ponsonby. Cestovala som zo San Francisca do Anglicka na kalifornskom parníku. Som slušná žena. Lady, môžem ponúknuť svoje rameno, slečna Ponsonby? Je to korisť, kapitán. Musíme správne používať naše bohatstvo, Tarkant. Bola by škoda, aby sa poškodila predtým, než nastane čas na delenie. Pozrite sa, aká bledá pokožka, ktorá sa spáli na slnku. Som Giuseppe Montefiore. Ste kuchár? Nie, som námorný mechanik. To, čo nepotrebujem. Lepšie bude vypadnúť odtiaľto. Kto ste? Pomocník na majaku. Čo sa stalo? Prišiel som o prácu. Každá plávajúca loď musí stroskotať na skalách. Daň pre mňa. Tak, ako som dostal teba. Prečo tvoja loď pláva? Cvičia streľbu na cieľ. Nepáči sa mi pomyslenie, že by som potopil vlastný škuner. Obsadím zásobovaciu loď pána Dentona, keď sem príde. Nezabudni, Kongrea, že ťa môžem zachrániť. Uveria môjmu príbehu, keď príde zásobovacia loď. Takže budete strážca majáku? A ja? Môžeš byť pasažierom z potopeného parníka. Slovenské dialógy čítali William Denton, Jozef Strišovský, Jonathan Kondra, magister Igor Macej, Arabella Ponsonby, Eva Čobejová, Filip Mendoza a Tarkante, Robert Pančura, kapitán Andrej Moritz a Giuseppe Montefiore, Peter Pošívák. Ďalej na slovenskom znení spolupracovali magister Miroslav Kuľha, magister Peter Červeniak. Slovenské znenie vyrobil Retro Klub Clementia 2024.